Americkú oscarovú herečku Halle Berry môžete poznať z filmov ako Catwoman. John Wick Kapitola 3 Parabellum, kde hrala po boku Keanu Reeves, Xmen ako postavu Storm, alebo ako Bondgirl vo filme Dnes Neumieraj po boku Pierca Brosnana. V roku 2001 si zahrala úlohu manželky popraveného vraha v plese Príšer. Za túto úlohu bola nominovaná na Oscara a následne sa stala prvou Afroameričankou, ktorá cenu za najlepšiu herečku získala. And the Oscar goes to Halle Berry in Monsters Ball. V roku 2020 si poprvýkrát zasadla na režisérskú stoličku vo filme Bruised, kde hrala aj hlavnú postavu. Teraz sa objavuje v slovenských kinách vo filme Moonfall, ktorý režíroval režisér Ronald Emmerich. We're dealing with an intelligent entity. We're planning a mission to attack this thing. A ja som získal exkluzívnu možnosť sa s ňou porozprávať cez videohovor o novom filme. Dobrý deň, pani Berry. Je mi s čou s vami hovoriť. Volám sa Thomas Puskailer a som zo Slovenskej republiky. Gratulujem vám k filmu Moonfall. Je naozaj veľkolepý. Poznáme už mnoho filmov s rovnakou tematikou, napríklad Deň nezávislosti alebo Armageddon. Ktorý je pre vás ten naj a ktorý by sa mohol stať skutočnosťou? Oh gosh, well, my favorite right now I'm going to have to tell you is Moonfall. Teraz musím povedať, že môj obľúbený katastrofický film je Moonfall, ale predpokladám, že scénár každého z nich by sa mohol udiať a myslím si, že práve to je na týchto druhoch filmov také fascinujúce, pretože všetci sa môžeme pri sledovaní pozastaviť a predstaviť si, čo keby sa to naozaj stalo. Prežili by sme to a čo by to pre nás znamenalo. Všetky tie katastrofické filmy sa teoreticky môžu stať. Súhlasím s vami. A prečo ste túto rolu prijali a koľko zo seba ste do tejto postavy vložili? Prijala som to aj preto, že táto postava bola pôvodne napísaná pre muža. A potom sa režisér filmu Roland Emmerich rozhodol, že šéfa NASA by mala hrať žena. Mám pocit, že ho presvedčila skutočnosť, že som matka dvoch detí. A táto postava je tiež rodič. Je to inteligentná postava, ktorá musí mať istú vnútornú silu. Bola odvážna a divoká. Dokáže robiť tvrdú prácu, zašpiniť si ruky a je veľmi statočná. Myslím, že možno režisér Roland videl niektoré z týchto kvalít aj vo mne. A možno ho presvedčili niektoré z mojich predošlých filmov alebo iných vecí, ktoré som robila. You gotta get over that, Brian. It's over. Who the hell is this? Ako ste sa pripravovali na to, že budete hrať šéfku NASA? Pretože vždy, keď hráte postavu, úplne sa do nej ponoríte. Našťastie som už hrala astronautku v televíznom seriáli Extant, ktorý som nakrúcala pred 5 rokmi. Boli to dve série. Ben? I'm detecting interference from a solar flare. Attempt to restore. Takže už mám za sebou aj let s nulovou gravitáciou. Hovorila som s ľuďmi v NASA a robila rozhovory s mnohými súčasnými a bývalými astronautmi, takže už som mala skúsenosti. Italy doesn't beat this one. Aké bolo spolupracovať s hercami ako Patrick Wilson a John Bradley? A najvyššie sa tento film nakrúcal počas pandémie. Spolupráca s nimi bola skvelá. Aj na vrchole pandémie sme však pracovali veľmi blízko. Boli sme zatvorení v raketopláne a to bolo veľmi zložité. Snažili sme sa navzájom spoznať, no napriek tomu sme mali na sebe štíty, rúška, rôzne zariadenie a skafandre, ktoré nás vždy oddeľovali. Nebolo to úplne ideálne, ale myslím si, že sme z toho vyťažili maximum. I think we made the most of it. Okay, look. We're putting together a plan to destroy this thing. The only problem is it recognizes our technology. Už pred filmom vás fascinovali hviezdy, mesiac a vesmír? The moon and the universe. Áno, veľmi ma fascinuje astrológia a mesiac v nej hrá naozaj veľkú úlohu. Okrem toho je veľmi silný, ovláda oceány, moria, príliv a odliv. Aj my ľudia máme v sebe veľa vody a preto by sme mali vedieť, že nás mesiac ovplyvňuje. Mesiac ma teda vždy fascinoval. You have to know that the moon also controls us. No, we are just inside the moon.
That might be the greatest sentence anyone's ever said. Bohužiaľ, moja posledná otázka. Aká bola najlepšia kariérna rada, ktorú vám niekto dal a ktorú dodnes pri hraní používate vo všetkých svojich filmoch? Asi len byť úprimný sám k sebe. Myslím si, že to je niečo, čo mi počas mojej kariéry veľmi dobre slúžilo. Buďte dosť odvážni na to, aby ste boli sami sebou. V tom sa snažím tiež pokračovať. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Bolo to úžasné. Na Slovensku, keď sa lúčime, hovoríme dovidenia. That means goodbye. Dovidenia? Dovidenia. Oh, dovidenia. Okay. Goodbye. Ďakujem veľmi pekne. I'm gonna get you home.